Dolný Kubín sa na 4 dní stal opäť hostiteľom už 9. ročníka Talentov pre Európu. Táto medzinárodná súťaž Bohdana Varchala v hre na sláčikových nástrojoch privítala nielen domáce mladé talenty, ale aj huslistov z Česka, Poľska, Ukrajiny, Lotyšska a Litvy. V základnej umeleckej škole Petra Michala Bohuňa sa podarilo zorganizovať kvalitný 9. ročník naplnený bohatým programom. Jedinou chybičkou krásy bolo snáď len počasie. V prvom rade by som musel veľmi vysoko vyzdvihnúť prácu kolektívu, ktorý okolo mňa spolupracuje, pretože sme ho v poslednom období obmladili a všetci sa veľmi intenzívne zapojili do tejto práce. To bol taký jeden veľmi, veľmi pozitívny moment. Ďalším pozitívnym momentom boli určite aj profesionálne koncerty, ktoré završili každý súťažný deň, ale najmä vysoká úroveň súťažiacich. Môžem povedať za tých 9 rokov, že tento ročník bol skutočne najpôvodovejší, čo sa týka všetkých tých organizačných zážitostí, ale takisto aj veľmi stúpol úrovňou. Talenty sa vždy nové nachádzajú, niektoré boli veľmi zaujímavé. Myslím si, že úroveň bola ešte vyššia ako v minulom roku, rozhodne ten priemer v každom prípade. A ja si myslím, že práve podľa priemeru treba hodnotiť úroveň, lebo tá je zákonitá. Špičky bývajú niekedy vo väčšom alebo v menšom obsadení, ale priemer je veľmi závažný a hovorí o tom, že táto úroveň nielen súťaže, ale aj účinkujúcich jednotlivých škôl, jednotlivých krajín je vzrastajúca, takže to sa veľmi teším. Neobávate sa konkurencie, alebo sa skôr tešíte? Ja si myslím, že to je vlastne jeden z takých veľmi dôležitých morálnych, jedno z takých dôležitých morálnych úloh každého koncertujúceho huslistu, ktorý aj vyučuje, že vlastne zo všetkých síl sa snaží si vychovávať svojich budúcich konkurentov. Noví konkurenti majstra Michalicu sa nepochybne ukázali aj počas súťaže. Milovníci hudby si však prišli na svoje už pondelok. Večer oficiálne otvoril riaditeľ súťaže Leonard Vajdulák a po slávnostných príhovoroch si už prítomní mohli vychutnať očakávaný huslový recital Terezy Přívradskej. V jej podaní si diváci vypočuli napríklad tretiu fantáziu pre solové husle od Telemana či cigánsku baladu Džamore od Silvie Bodorovej. Já mám Dolný Kubín moc ráda. Je to místo, kde se cítím velmi dobře. Jsem tady už po 7. 4x jsem tady soutěžila. A je tady rok co rok lepší atmosféra, jak soutěžní, tak všechno okolo. Čo sa týka dnešného večera, ako ste spokojená so svojím výkonom a celkově s jeho priebehom? Hrálo se mi dobře, ale člověk není nikdy na 100% spokojený, to víte, to by ani nebylo dobře, kdyby byl člověk na 100% spokojený. Ale myslím, že něco bylo dobré, něco se musí ještě zlepšit, ale hrálo se mi dobře. Druhým koncertom, nazvaným Mladá slovenská hudobná scéna, bol huslový recital 19-ročnej Lucie Kopsovej, ktorá, ako nám prezradila, hrá na husliach už od svojich 5 rokov. Tartiniho sonáta G-moll či Paganiniho fantázia Mojžiš v jej podaní mali veľký úspech. Každý úspech je veľký úspech a ja to teraz nerozlišujem, ale všetky prvé miesta, ktoré som mala na rôznych súťažiach, sú pre mňa veľkým šťastím a potom aj tie koncerty, keď som bola v zahraničí, či už v Holandsku, v Rakúsku, Maďarsku alebo v USA, tak to je tiež pre mňa veľký zážitok. Čaká vás maturitná skúška. Spomínali ste mi pred rozhovorom, že ste už prijatá na JAMU do Brna. Čomu sa budete tam venovať a čomu v budúcnosti? Od septembra nastúpim do prvého ročníka, kam sa veľmi teším, čo teda pokračujem v štúdiu hre na husliach. No a kam by som to chcela dotiahnuť, neviem. To je také, že proste chcem hrať. Obidve talentované huslistky sa predstavili aj na stredajšom koncerte Talentov pre Európu, kde sa predviedli aj iní niekdajší víťazi tejto súťaže. Súťažný stres a napätie opadlo zo súťažiacich a pedagógov už v útorok podvečer či vo štvrtok do poludnia, kedy Medzinárodná hodnotiaca rada vyhlásila výsledky. Tento rok obsadili tie najvyššie miesta zahraniční účastníci. Až 3 prvenstvá patrili mladému českému violončelistovi Petrovi Václavovi, ktorý zvíťazil nielen vo svojej kategórii, ale odniesol si aj cenu za interpretáciu skladby 20. storočia a hlavnú cenu. Ďalšiu špeciálnu cenu primátora mesta Dolný Kubín si z rúk Jozefa Gruchaláka prevzala Lucia Barátová.
Nás teší, že medzi ocenenými bola aj dolnokubinčanka, žiačka usporiadateľskej školy Mária Matisová, ktorá obsadila vo svojej kategórii 5. miesto a odniesla si aj cenu predsedu Žilinského vyššieho územného celku. Tak je to veľmi príjemný pocit, aj keď sme mali obavu, že či tento rok sa niekto zúčastní z našej školy, ale aj predsa len sa vymotivovali aj pani učiteľka, pani Hrnčiarová, aj Mária a šli do toho a myslím si, že vôbec nespravili hanbu, práve naopak, boli veľmi vysoko hodnotení, keď som mohol v kuloároch rozprávať s členmi poroty, veľmi vysoko hodnotili prácu práve na toho nášho huslového oddelenia. Posledná aprílová nedeľa sa do kultúrneho kalendára zapísala ako sviatok folklóru. V tento deň sa v Dolnom Kubíne zišlo vyše 350 malých folkloristov, spevákov, hudobníkov aj tanečníkov z celého Žilinského kraja, aby divákom predviedli tradície našich predkov. Už po šiestýkrát sa v Dolnom Kubíne uskutočnila súťažná prehliadka detských folklórnych súborov Kubínske krpčeky, ktorú pripravuje Oravské osvetové stredisko. Pretože išlo o krajskú súťaž, na pódiu sa vystriedali súbory z 13 miest a obcí Žilinského regiónu, ktoré prezentovali ľudové zvyky, piesne aj tance z Liptova, Oravy, Turca, Kysúc a Horného Považia. Úroveň tohto ročného festivalu porota hodnotila ako vysokú. Nevyskytli sa súbory, ktoré by robili nejaké začiatočnícke chyby, čiže bolo veľmi ťažké aj vyberať tie dva najkvalitnejšie, samozrejme najkvalitnejšie z pohľadu poroty, ktoré budú reprezentovať Žilinský kraj na celoštátnom festivale. Ten bude začiatkom júna v Likavke. No ak by som mohol aj už povedať, že ktoré to boli súbory, tak som veľmi rád, že opäť po roku bude prezentovať sa aj Orava, lebo postúpil detský folklórny súbor Pilsko z Oravského Veselého a z Terchovej to bol detský folklórny súbor Terchovček. Vysoký počet súborov a ich bohatá členská základňa svedčí o tom, že folklór, najmä tu na Orave, patrí medzi zaujímavé činnosti, ktoré priťahujú mladú generáciu. Je to aj vďaka nadšeniu umeleckých vedúcich, ale aj aktivite miestnych či regionálnych osvetárov, ktorí sa usilujú tieto tradície zachovať. Je to práca veľmi zodpovedná a veľmi namáhavá. Keď si tak zoberieme, že vo folklórnom hnutí je v Orave zapojených možno niekoľko desiatok až tisíc ľudí, keby sme porátali všetky tie detské aj dospelé folklórne súbory, skupiny ľudové hudby, ale aj solistov, heligonkárov, huslistov, harmonikárov, spevákov. Takže je to práca s ľuďmi a práca pre ľudí. Myslím, že ten čas a tie prostriedky investované do týchto ľudí sa nám vyplácajú napríklad aj tým, že oravský folklór je vysoko hodnotený, dôkazom toho je aj súťaž a prehliadka Kubínske krpčeky, ale samozrejme aj iné súťaže a festivaly, na ktorých Oravci žnú veľké úspechy. Už po štvrtýkrát zorganizoval Dolnokubínsky mestský plavecký klub veľkú cenu mesta v plávaní, tzv. Žinčicový meeting. Preteky sa konali v dňoch 23. a 24. apríla a zúčastnilo sa ich vyše 250 plavcov zo 16 klubov Slovenska a Moravy. Meeting tak nadobudol aj medzinárodný rozmer. Na pretekoch boli zastúpené všetky vekové kategórie od juniorov až po dospelých a súťažilo sa v disciplínach voľný spôsob, motýlik, prsia a znak. Počet pretekárov svedčil o tom, že Dolnokubinská veľká cena má medzi plavcami dobré meno, aj keď ich počet mohol byť ešte vyšší, keby termín Žinčicového mítingu nekolidoval s veľkou cenou Rakúska, ktorá zlákala západoslovenských pretekárov. Napriek tomu organizátori boli s účasťou spokojní. Tento rok bol optimálny počet pretekárov, čo malo aj dobrý kladný vplyv aj na priebeh pretekov, dostatok priestoru v šatniach a vôbec podľa referencií ostatných kolegov hodnotili oni tieto preteky ako slušné. Tradične dobrá organizácia pretekov, účasť olympionika Luboša Kryška a konkurencia z moravských plaveckých klubov sľubovali dobré výkony. Dôkazom je aj to, že sa tu vytvoril slovenský rekord v disciplíne 100 metrov znak, ktorý vytvorila Lenka Gáliková, naša nádejná plavecká reprezentantka. A čo sa týka dolnokubinských plavcov, tak v porovnaní s predchádzajúcimi ročníkmi je oveľa početnejšie zastúpenie na stupňu víťazov z nášho klubu, čo je potešiteľné a to je znak, že naše plávanie ide hore.
10 prvých, 9 druhých a 4 tretie miesta dolnokubinských plavcov sú aj motiváciou pre vedenie klubu zorganizovať aj na budúci rok plavecký meeting a oslaviť tak jubilejný 5. rok veľkej ceny mesta. Každé také malé okrúhle výročíčko treba nejakým spôsobom spestriť a samozrejme chceli by sme naďalej na vysokej úrovni tieto preteky organizovať, pripraviť tam nejaké novinky ako rekordy meetingu a nejaké historické tabuľky menšie už urobiť, takže áno, chceme niečo v tomto smere tiež urobiť. Pravidelne už niekoľko rokov organizuje minister zahraničných vecí Eduard Kukan poznávacie výjazdy pre veľvyslancov pôsobiacich na Slovensku. Diplomati navštevujú jednotlivé regióny a spoznávajú tak prírodné krásy, ale aj naše kultúrne a historické tradície. Tento rok minister Kukan vybral Oravu a pre diplomatov pripravil zaujímavý program návštevu Oravského hradu, Múzea Oravskej dediny v Zuberci a Oravskej galérie v Dolnom Kubíne. Sú dosť pozitívne šokovaní, že v takomto malom mestečku našli takto skvele udržovanú galériu. Viete, a takéto výjazdy potom predsa len prispievajú dvojakým spôsobom. Za prvé, že tí cudzí veľvyslanci píšu o Slovensku ako o krajine naozaj, ktorá je kultúrna, vyvinutá, má svoje tradície, svoju kultúru. To je jedna vec, takže majú komplexný obraz o Slovensku. A za druhé, oni sú nesmierne radi, že aj medzi sebou sa môžu porozprávať v takej neformálnej atmosfére, že majú ministra, vedúcich pracovníkov ministerstva takto na dosah, že si ich môžu oťukať. Takže tieto výjazdy sú veľmi populárne a som veľmi rád, že ukazuje sa, že vybrať si Oravu, že to bol veľmi dobrý nápad. Dobré meno Slovenska sa tak aj zasluhou Oravy dostane do povedomia obyvateľov aj tých najvzdialenejších krajín sveta. Máme tu asi 90 ľudí, teda cudzích diplomatov a aj niektorých vedúcich pracovníkov ministerstva. Myslím, že diplomat, ktorý reprezentuje najvzdialenejšiu krajinu, je z Paraguaja. Je to dáma. Ale inak sú tu z Latinskej Ameriky, je tu japonský veľvyslanec, kanadský veľvyslanec Kanady, Spojených štátov, proste skutočne zo všetkých kontinentov sveta. Je tu indonéský veľvyslanec, indický veľvyslanec. Takže neviem, kedy v tejto galerii bude toľko excelencií, ako je tu teraz. Okrem počasia a zaujímavého programu si zahraniční diplomati pochvalovali aj typickú oravskú kuchyňu. Boli na obede v Kolíbe, kde dostali slovenské špeciality, pyrohy s brinzou a perkel a také veci. Panuje to nesmierne dobrá nálada a už som presvedčený, že celý výjazd sa dokončí v takejto výbornej atmosfére. Zvonenie zvonov a kováčskej nákovy, plieskanie bičom, zvuky píšťala fujary či šermiarske súboje. Aj takto to vyzeralo v poslednú aprílovú sobotu pri otváraní sezóny na Oravskom hrade. Početná rytierska družina odomkla v sobotu do poludnia brány pevnosti aj bez prítomnosti palatína Turzu. Hradný kastelán nemal inú možnosť, len ozbrojenú družinu na jej naliehanie vpustiť na nádvorie Oravského hradu. Tam už vládla čulá jarmočná nálada, veď remeselníci na Turzovom jarmoku netrpezlivo čakali prvých kupcov, ktorých ku svojim stánkom lákali tak, ako sa na staré tradičné jarmoky patrí. Musím sa priznať, som tu prvýkrát, ale tak chodím na jarmoky takéto ľudového charakteru, aby videli tu ľudia a aby som to zachoval, takéto pekné tradičné hudobné nástroje slovenské. Sezónu začíname práve tu na, už tak oficiálne a potom už začíname celé Slovensko proste a vlani sme už aj udreli aj do zahraničia, Polsko, Čechy, tak ešte tak bližšie, najďalej sme boli asi v Krakove a proste
Začneme to týmto májom a končíme vianočnými trhmi v Bratislave. Koľko rokov je tá tradícia dozadu vo vašej rodine? Tradícia, to som začal ja s tým. Asi okolo roku 96 som sa začal toho chytať. No. Máte nasledovníkov? Tak nasledovníci už budú. Syn sa učí za kovača, jeden na umeleckú školu do Kremnice chodia. Brat mi pomáha s tým. Neviem, či nejaké korene boli akože v rodine tradičné, ale ja už to mám akože pre seba svoju tradíciu. Vlastne som folklorista, tancujem. Návštevníkov hradu nenechali chladnými ani ostatní remeselníci. Svoje pohľady upierali na sklenené maľované obrázky, umelecké dekoratívne predmety z dreva, ale aj na cínových vojačikov či tkané koberce. No a tí, ktorí si jarmočnej nálady užili do sýtosti, si mohli vychutnať pravé šermiarske súboje. Niejeden návštevník zalapal po dychu, keď zbadal, ako sa ťažkým mečom šikovne oháňa aj žena šermiarka. Pri šermovaní, pri súbojoch dáte žene vyhrať, alebo skôr naopak? No, teraz ste mali možnosť vidieť, že vlastne vždy dávame tak, teda akože nám vyhrať. Snažíme sa to nie, ako aby to vystúpenie bolo, že ten muž je ten nadradený, ale skôr takouto divadelnou formou si sami zo seba v podstate spraviť takú malú srandu, hej, a ukázať, že tá žena naozaj môže byť šikovnejšia od chlapa. Prezraďte nám, čo musí taký šermiar splňať, taký adept na šermiara, a čo zase žena, ktorá bude šermovať? Čo sa týka toho chalana, tak hlavne ma treba záujem, hej, záujem, a v podstate tam už nevadí na tom, že ako vyzerá, aký je, alebo čo, treba mať záujem jednoducho, treba byť šikovný, priučiť sa. No a u dievčaťa je to rovnako to isté, ako nerobíme žiadne rozdiely. Ak má dievča záujem, tak bez problémov, ako môže s nami šermovať. Otvoreniu sezóny prijalo nielen množstvo hostí, ale aj počasie. Návštevníci tak počas horúcej soboty využili aj možnosť schladiť sa v útrobách hradu a prejsť si všetky dostupné expozície. Aj tento rok si pracovníci Oravského múzea pripravili pre návštevníkov množstvo atrakcií a bohatý program. Nebudú chýbať rozšírené nočné prehliadky hradu či obľúbená akcia Rozprávkovo-strašidelný hrad. Novinkou je Večer histórie, ktorý zameriavame na obdobie Turzovcov a ktorý bude aj s modnou prehliadkou. Prírodovedné oddelenie robí Príroda pre všetkých, všetci pre prírodu. Pre deti potom robíme týždeň celý od 1. júna až do 5. júna taký rozprávkový svet. Dolnokubinská kulturistika sa do športovej histórie opäť zapísala veľkými písmenami. Peter Tatarka z oddielu IMPA FC Dynamic splnil svojim umiestnením na majstrovstvách Slovenska sa nielen sebe, ale aj trénerovi. Peter Tatarka, ktorý je zverencom trénera Petra Kokošku, získal v sobotu 30. apríla na majstrovstvách Slovenska v Dubnici nad Váhom druhé miesto. Vo svojej váhovej kategórii do 95 kg skončil hneď za majstrom sveta Štefanom Havlíkom. Dôležitejšie je však to, že týmto umiestnením sa priamo kvalifikoval na majstrovstvá Európy, ktoré prebehnú v Rumunsku 7. a 8. mája. Peter Tatarka tu bude súťažiť vo váhovej kategórii do 87,5 kg. Po Petrovi Kokoškovi tak bude druhým dolnokubinčanom, ktorý bude Dolný Kubín aj Slovensko reprezentovať na majstrovstvách Európy. Vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho strediska si do 27. mája môžete pozrieť výstavu Sakrálne námety v neprofesionálnej výtvarnej tvorbe. Pripravilo ju Oravské osvetové stredisko v Dolnom Kubíne. Výstava prezentuje diela autorov, ktorí sa venujú sakrálnej tematike. Ako povedal v úvodnom príhovore Miroslav Žabenský, riaditeľ Oravského osvetového strediska, tentoraz sa rozhodli výstavu rozšíriť aj o práce detí z oravských škôl. Tie sú zastúpené najmä kolorovanou kresbou, maľbou na skle temperov a kresbou ceruskou. Dospelí autori sa venujú prevažne drevorezbe. Medzi najstarších patrí 85-ročný Jan Kokoška zo Zázrivej. K vyrezávaniu ho priviedol otec Dibnár už v 3. ročníku na základnej škole. Tie ručné práce ešte som aj pre svojich kamarátov urobil, aby lepšiu známku dostali z ľudovej tvorby. No, respár, to bola moja obľúba, to bol môj sen. Lenže môj otec bol chudobný, takže nebolo peniazí, aby mi mali študovať.
bolo treba mať strednú školu a to bolo treba dochádzať do Dolnieho Kubína. No a to nebolo na to peňazí. Celý život bačoval a pracovala ako lesný robotník. Drevo dôkladne pozná, práca s ním ho dodnes veľmi baví. Ľudia za Janom Kokoškom chodia, ako sám hovorí, každý niečo potrebuje. Či už varešku, porisko do sekery, alebo podložky pod parožie. Tak hodne som porobil čerpákov. Hodne, debnárčinu som robil pre tých bačúvov. Dakedy to neboli kýble na vodu alebo vedrá. To boli putne drevenie. Takže to som robil. Kapusta to bývalo v sude, takom drevenom, tie som robil a tak. Jeho práce sú roztrúsené po celom svete, no má aj také, s ktorými sa nedokáže rozlúčiť. Sú to čerpáky, to je z jedného kusa. Je tam pekne vyrezaný, povedzme, valach, čo ovcu dojí, valach, čo s obsom je, valach, čo na píšteli píska. Takže tieto práce, s tými by som sa nerozlúčil. Z ďalších autorov venujúcich sa drevorezbe spomeňme Jozefa Medveckého z Tvrdošina, Aurela Smolenia z Malatinej, Jana Sivoňa zo Sihelného či Štefana Sivania mladšieho z Babína. Sakrálnej tematike sa venuje aj Viera Farská z Oravskej Jasenice, ktorá z kukuričného šúpolia vytvára betlehemy. Dolnokubinčan Jan Žilinec sa zaujme kolekciou malieb na sklo. Sakrálne námety v neprofesionálnej výtvarnej tvorbe si môžete pozrieť do 27. mája.